Pekné ránko vám všetkým prajem, sledujete Eurominúty. No a mám tu už naozaj pripravenú pre vás prvú súťažnú úlohu. Poďme sa pozrieť na to, čo to dnes bude. Takže ak máte voľné nedeľňajšie dopoludnie, nedeľňajšie ránko, môžete sa zapojiť do našej hry, ktorá už tu naskočila na obrazovke. No a potrebujem, aby ste našli 3 rozdielne obrázky. Priatelia, takže opäť máme tu 50 pohybujúcich sa obrázkov a potrebujem jedného najlepšieho z vás, kto mi nájde 3 rozdielne. 0900 712 900 je telefónne číslo sem ku mne do štúdia pre tých z vás, ktorí už teda budú vedieť nájsť správnu odpoveď, ktorí ju nájdu. No a 100 eur je v tejto chvíli odmena. Ja si myslím, že naozaj veľmi pekné peniaze a veľmi pekný spôsob, ako si spríjemniť túto dnešnú nedeľu. Verím tomu, že peknú a môžete ju mať teda ešte krajšiu, 100 eur navyše. Ja si myslím, že sú to veľmi pekné peniaze. Tak sa na to dobre pozrite, porozmýšľajte, prezrite si dobre všetkých 50 obrázkov a nájdete 3 rozdielne. Chcem tu mať dnes minimálne jedného výhercu. Verím, že táto hra tu nebude dlho a že ju o chvíľočku niekto z vás vyrieši a povie mi správnu odpoveď. 3 rozdielne obrázky. Pozor, aby ste tých 100 eur vyhrali, potrebujem, aby ste našli všetky 3 rozdielne obrázky. Takže ak ste našli iba 1 alebo 2, no mrzí ma to, ale v tomto prípade nebudem mať pre vás žiadnu odmenu. Naozaj odmením dnes len toho najlepšieho, kto získa teda 100 eur a kto nájde všetky 3 rozdielne obrázky. Tak sa na to dobre pozrite. Ja viem, že túto hru tu občas mávame, ale to riešenie je samozrejme vždy iné a vždy sú tam inak skryté tie rozdiely. Ešte tu tá nula nie je, ešte stále máte čas, ešte stále tu môže niekto byť. Priatelia, kým tu nezvoní telefón, môžete tu byť vy. Pretože ak tu zazvoní telefón, niekto vás predbehol. Ja naozaj netrpezlivo čakám, verím tomu, že to niekto stihne. Je tu nula. Priatelia, teraz alebo nikdy, teraz tu buďte. Koniec tejto hry, koniec celého dnešného vysielania. Zavolajte mi teraz v tomto momente, naozaj teraz. Ak si tak neurobili pred chvíľočkou, zavolajte mi teraz 0900 712 900 práve na toto telefónne číslo. Jedno číslo, jedno písmeno, to je všetko, čo potrebujem počuť. Nie 3 ani 2, ale jeden rozdielny obrázok bolo doteraz potrebné nájsť. Ja verím tomu, že ho máte. Teraz nie je len otázka, že či to niekto z vás stihne. Kto tu bude? Kto sa rozhodol zavolať si pre tých 300 eur, ktoré tu ešte stále mám? A ešte stále nikomu nepatria. Ja neviem, komu pôjdu. Tie peniaze tu ešte stále sú. Ešte stále môžu patriť práve vám. Možno práve vy tu budete o chvíľočku mne štúdiu. Možno práve vy mi poviete tú správnu odpoveď a možno práve vy získate tých 300 eur. Priatelia, ale musíte tu byť, pretože musím túto hru ukončiť. Aj toto vysielanie, naozaj nemôžem to dlhšie predĺžovať. Máme tu nulu, je tu koniec. Kto tu bude? Kto získa tieto peniaze? Kto vyhrá týchto 300 eur? Bude tu niekto? Je tu koniec, ja nemôžem dlhšie čakať. Čakám na zazvonenie telefónu. Prvé a zároveň posledné. A toho najlepšieho dnešného hráča, pre ktorého tu mám stále 300 eur pripravených. 300 eur. Stále na niekoho z vás čaká, ja takisto veľmi netrpezlivo. Máme koniec, priatelia, vysielanie predĺžiť nemôžem. Neviem, bude tu niekto, priatelia? Stihol to niekto z vás? Stihol. Dobré ránko prajem. Dobré ráno. Tak vaša odpoveď? B3, C9, D5. Pozrieme sa na to. Výborne, 300 eur je vašich, srdečne gratulujem. Takže vy ste našli všetky 3 rozdielne obrázky. Gratulujem ešte raz, priatelia, my sa vidíme opäť niekedy na budúce. Ja sa s vami lúčim, majte sa krásne. Dovidenia, krásny zvyšok víkendu.